16. apríla pred 6 hodinou ráno približne 60 rybárov na Levodskej doline nedočkavo pripravovalo svoje udice. Každoročne je tento deň už tradičným začiatkom pstruhovej sezóny a výnimkou nebola ani uplynulá streda, keď sa opäť symbolicky pustila do vody prvá chytená ryba. Každoročne už niekoľko rokov od nepamäti je to tak, že vlastne 16. apríla začína pstruhová sezóna. A je to proste stanovené na 6 hodinu. Pre mňa je to koníček, zabava, relax. Proste človek odreaguje sa od tých stresov denných a oddychne si. Dušan Nikodém potvrdil, rybárčenie je kombináciou všetkého, čo je pekné. Jedna vec je samotné potešenie zo zdolávania ryby. Zároveň je to aj veľmi dobrý relax psychicky a taktiež aj fyzické zaťaženie, čo nie je na škodu všetko dokopy. František Iraš si dopraje rybačku raz alebo dvakrát týždenne, ak má menej času raz mesačne, no prevážne počas víkendu. Loví na Ružíne, Liptovskej Mare, Domaši, ale najmä v domácom revíri. Ale prevažne človek sa zdržiava na svojich vlastných revírov, lebo vie, čo za rybňu, čo dáva do tejto vody, takže uprednostňujem domáce vody. Aj tento rok prebehlo týždeň pred samotným lovom zarybňovanie. To stálo v lani levodských rybárov takmer 4 milióna korún. Objedná sa od Slovenského rybárskeho zväzu, od Rady, Žilina a ryby, ktoré sa dovezú buď teraz ako pred začiatkom sezóny, alebo v jeseni sa zarybňuje kaprom, cez leto zubačom a takým pstruhom potočným do vlasočníc, do chovných potokov a tak. Financie získavajú najmä z členských príspevkov. Vyčlení sa nejaká časť peňazí na práce, bagre a také veci, nejaká časť, ale prevažná väčšina ide na ryby. V súčasnosti má miestna organizácia takmer 170 členov a 10 nových tento rok pribudlo. Zväz rybárov sa teda postupne rozrastá, čo mu nasvedčovala aj minulá streda. Rybárov neodradil ani chlad skorého rána a na priebeh regulérneho lovu dohliadal člen rybárskej stráže. Rybolov bez povolenia sa nevypláca a je klasifikovaný ako trestný čin pytliactva. Nedá sa tomu strážiť, samozrejme, ale robíme všetko preto, aby sa tomu predišlo. Tie sadzby sú vysoké, je tam od 6 mesiacov, tuším, až po 10 rokov. Rybári musia dodržiavať stanovené pravidlá. Počas jedného dňa môžu uloviť maximálne 4 ryby alebo kusy do hmotnosti najviac 7 kg a potom musia lov ukončiť. 6 som chytil, som pustil, ale 4 mám. Ako vidíme, viac nemôžem, to je limit 4 kusy. Tento raz bol stredobodom ich záujmu najmä pstruh dúhový, ktorý v potočnej forme dosahuje dĺžky okolo 25 cm a v jazernej až do 45 cm. Je zakázané chytať od 1. januára do 15. apríla, čiže od 16. apríla sa pstruh dúhový môže chytať. Do priehrady na Levodskej doline nasadili rybári približne 500 kg pstruhov. V podstate to sú také brojlerové ryby, vychované v odchovniach. Oni proste sú odchované na granulách, sú zvyknuté proste prijímať potravu, nie sú ešte oťukané, hej, od rybárov. Ono sa to po 2-3 dňoch zmení. Ryby proste získajú svoje skúsenosti a už potom bude kumšt uloviť rybu. Hej, ono je to len prvé 2-3 dní takto. Zaujímavejšia rybačka je na tečúcich vodách, kde sú normálne ryby, nevysadené ryby, kde tú rybu treba vyhľadať, kde treba nájsť, na čo vlastne by skočila, čo by ju zaujímalo. Úspešný začiatok pstruhovej sezóny motivoval rybárov k ďalším lovom. A my vám prinesieme zaujímavosti o tomto rozšírenom a dnes obľúbenom športe aj v niektorom z našich ďalších vysielaní.